Niektorí ľudia vnímajú svet inak, ostrejšie. Ako by sa im farby vpíjali hlbšie pod kožu. Zvuky boli hlasnejšie, bolesti intenzívnejšie a chvíle ticha občas až zničujúco dlhé. Umenie pre týchto ľudí nie je voľba. Je to reakcia. Obranný mechanizmus, spôsob ako prežiť. Mojím dnešným hosťom je Peter Hlad. Známy aj pod prezývkou Pure Aspirin. Peter je umelec. Kreslí od svojich 3 rokov, no svojim umením nás možno púšťa hlbšie až do svojho vnútra. Z jeho tvorby cítiť hnev, smútok, strach, ale aj humor, radosť a lásku zo života. Ale aj niečo iné. Niečo, čo sa nedá pomenovať, len precítiť. Peter otvorene zápasí aj s nástrahami duševného zdravia. Niečím, čo umelecké duše prenasleduje už od nepamäti. Niečím, čo vnímam tak trochu aj ako odtieň múzy. V jednom rozhovore hovoril o tom, že mal až kábel okolo krku. Bol to zlomový moment v jeho živote. Dnes je z neho iný človek. Hovorí o slobode. Buduje svoje skvoty. Žije v ruinách, ktoré premieňa na ateliéry. Tento rozhovor nie je o extréme. Je o citlivosti. O tom, čo to znamená byť umelec vo svete, ktorý niekedy kričí až príliš nahlas. Volám sa Richard Mažonas a dnes sa pokúsime dostať pod kožu tvorcovi, ktorý na sociálnych sieťach vystupuje pod pseudonymom Pure Aspirin. Peter, ahoj. Ahoj. Vážim si veľmi, že si prijal moje pozvanie. Ďakujem za pozvanie, je to pre mňa absolútna novinka, takže mám motýle v bruchu, menší tlak na hrudi, ale myslím, že som ready a som moc vďačný za toto.